Čau borci, ja som Peter, budeme pokračovať v kodovaní na oktávke 3 RS a už sme si prešli nejaké takéto veci. Dnes som si ešte pre vás pripravil nejaké ďalšie body, ako napríklad start-stop systém, tretie brzdové svetlo, že bude blikať pri prudkom brzdení a takéto haluzinky, tak a ešte nejaké dve skryté veci, o ktorých som napríklad ja nevedel, tak si ich tiež ukážeme. Dúfam, že vás to bude baviť. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park. Potrebujete k tomu VCD za kábel, ale to všetci už asi dobre viete. Najprv si teda ukážeme tie skryté veci, čo som ja napríklad nevedel, že oktávka má. Napríklad, len na to treba mať zavreté dvere. A to je napríklad toto, že keď stlačíte ten set a držíte ho, tak sa tam ukáže, že je čas a potom stav akumulátora. A mne to zase ukazuje nulu, neviem. Nie každému to ukazuje nejaké percentá. Mne nulu alebo pomlčky. Že by bola baterka už na figu. Potom, ďalšia vec, prejdeme takto. Túto gumu poznáte, že niekedy býva taká zelenkavá, ako tu. A dá sa tu urobiť taký figel, o ktorom som ja teda nevedel. Otvárate okná. Bože, vám to okno zavadzia, ale keď toto stlačíte takto nejako, malo by to okno zísť do tej servisnej polohy, alebo ako to nazvať. Keď to možno stlačím len takto. A teraz to už zašlo, vidieť. Akorát sa mi to nepodarilo. Teraz rátam, že to už pôjde úplne dole. A nie, tak stlačím len takto do jednej polohy. Nič. Stlačím to druhýkrát a teraz to už vošlo. No a skúsime, či to funguje aj vzadu. Aj napríklad o tom som nevedel, že toto dokáže oktávka. Ide dole okno. Takto to asi uvidíte lepšie. A ono je už dole, to je tu, tak to je. A teraz to stlačím takto. Teraz som dal aj tú druhú polohu asi. To je len na tú jednu. A už to išlo. Takže to ide aj vzadu. A teraz to krásne viete vyčistiť. Tak napríklad o tom som nevedel. Ak ste vy o tom vedeli, tak napíšte do komentára. Ja som o tom napríklad nevedel. Ako prvú vec by sme si mohli ukázať vypnutie start-stop systému. Niektorí už som videl, že to robia tuto, že klíma to pení, kodovanie, kalkulačka, byte 8, hej, a bit 4.7 a tu je, že start-stop funkcia a dáte, že neinštalováno a že vraj to tiež funguje nejakým spôsobom, ale niečo, kto chcete, vyskúšajte. A ostatní väčšinou na internete nájdete návod na 19. Raz, 2, 3, prispôsobenie, 3, 4, 8, no a tu nájdete med napätí start-stop a tu si ľudia zvyknú prehodiť to na 12 V a dáš to tam a mal by byť akože v čudu start-stop systém, tak to si potom ukážeme. Za jazdy, či nám ten motor bude vypínať. Ďalšiu vec si ukážeme a to bude blikanie brzdového svetla, tretieho teda brzdového svetla pri prudkom zabrzdení, lebo teraz myslím blikajú len smerovky. Musíme ísť do 0,9, to by mala byť centrálna elektrika. Najprv bezpečnostný prístup a to by mala byť 3, 1, 3, 4, 7. 3, 1, 3, 4, 7. Prispôsobenie NBA a prvé je teda smerovky, to máme aktívne a toto máme neaktívne, takže si to zaktivujeme. Jo, OK, máme to aktívne. Nebojte sa, vyskúšame si to za jazdy, ale tuto to moc nemáme na dvere ako skúšať. Ďalšiu vec, čo by sme si mohli ukázať, je aktivácia skrytého menu ako keby na MIB jednotke. Čo tým myslím je to, že keď stlačíte tú menu, tak tu máte len aktualizáciu softvéru a tieto veci, ale ono ešte vie ísť do takého vývojárskeho menu, to keď chcete nejaké veci doplňať alebo chcete niečo proste riešiť naviac na tom aute, to je skôr pre niekoho, kto sa vyzná do tých MIB jednotiek a chce s tým špekulovať, tak je to pre neho nejakým spôsobom zaujímavé, alebo si urobiť ešte taký ten boot cez, už som zabudol, jak sa to volá, dá sa do toho karta a ono vám toto ukáže, takéto green menu a tam potom viete, na určité jednotky je spravený taký akože softverík, patch, ktorý vám umožní aktivovať nejaké veci ako Apple CarPlay a takéto veci. Ak chceme to menu mať aktívne, vývojárske vlastne, tak si vy tu dáte 5F. Čo je rádio? Počkajte, kým sa vám to načíta. Zase bezpečnostný prístup zadáme. To by malo byť S1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5.
buchne brána a prispôsobenie na tom rádiu. A tu si aktivujete režim vývoja a dáte, že chcete to aktivovať. Štart. OK. Máme to aktívne. Teraz si to skúsime ukázať, či to pôjde. Neviem, či nebude treba reštartovať systém. Asi jo. Takže si to reštartujeme. Ešte sa spúšťa, tak ešte počkáme. No a vidíte, už tu máme aj že funkčné kódy takéto inštalované, platné, podporované. Ale malo by to ísť ešte do takého takto, podržať, ešte držať a malo by to hodiť do takého green menu, ak si to dobre pamätám. Tak. A tu máte ešte potom rôzne takéto funkcie. Vlastne. A tuto, keď máte tú SD kartu špeci, pokiaľ to daná MIB jednotka podporuje, tak vojdete sem a keď máte tu, tak to bude taká možnosť a tam máte rôzne patche. A dá sa potom napačovať alebo aktivovať nejaké veci sa cez to dajú, ale je to tiež také riziko. Ale napríklad na to je to dobré. To je táto funkcia. No a potom tu máme toto hnusné pípanie, krásne nám to nadväzuje na seba zapaľovania aktívneho a to by sme si mohli skúsiť teda vypnúť. A to sa robí v 17, čo by mali byť bodíky, prístrojová doska. Musíme zadať bezpečnostný kód, ak nám ho to vypíše. Ďalšia vec je prispôsobenie 6588. No ukáž, zapaľovanie aktívnych hlásení, aktivácie. Tak, dvere, židiče. Všechny dvere, ešte môžete to vyhypovať, že si dáte všetky dvere, takže dáme žiadne zobrazenie. Štart. OK, a teraz, keď otvorím tieto dvere, už by to nemalo píšťať. No už to nepíšti. Hej, dám zase prispôsobenie 6588 a dáme takto. Teraz nám to nepíšťalo, videli ste, dáme dvere řidiče, štart, yes, OK, spiet. A teraz? A už nám to zase píšte, takže vidíte, fičí to. Sválne napíšte do komentára, že či vás takéto videá zaujímajú. Ja si myslím, že hej, lebo keď si spätne pozriem tie videá na mojom kanáli, tak tá Škodovka aj Volkswagen vás proste baví. Samozrejme to BMW je BMW, veľa ľudí má voči BMW aj už predsudky a Škodovky sú celkom, alebo Volkswagen, alebo jak to správne vyslovovať, tak sú celkom obľúbené auta u nás, hlavne v Československu. Takže ani sa nečudujem, proste viete si na to kúpiť kopec dielov príde vám to rýchlo hlavne, čo je dneska dosť dôležité, aby ste to mali zaplatené a rýchlo to prišlo, lebo to všetci chceme, všetko je proste taká doba, že všetko musíme mať rýchlo. Takže asi vás skôr baví tá Škodovka ako nejaké to bávo, no. Tak skúsim možno viac točiť s týmto autičkom. A teraz mi prídu aj spery za chvíľku na prednú kapotu, tak by sme si mohli natočiť aj to, ak by vás to zaujímalo, lebo ja mám na to nervy a nemám rád tú paličku. Samozrejme, nie je to žiadny problém si ju tam dať, ale je to proste efekt mať na tom spery na Škodovke. Malo by sa tu tiež dať spraviť to, že to bude vydávať akustický tón pri zamknutí, takže dáme centrálnu elektriku a vidíme, aké možnosti nám to tam vlastne dovolí. A zase bude isto treba bezpečnostný kód, lebo tu sa všetko robí už cez pomalý kód na to prispôsobenie, to už nie je ako na starom Passatiku prispôsobenie. No a tu sú tie šesky, som si to trošku pomýlil. 666. Malo by to byť niečo NG 666. Aha, toto máme. 1666. Takže musíte dať toto, neaktívny. Dáme, že na aktívny. Yes. OK. Potom by sme mali dať ešte aktivovať 667 a 667. Jedno bude asi pri zamknutí a odomknutí signál, povolenie, lebo tej nemčine akože nejak česko-nemčine nejak nerozumiem poriadne, tak si musíme dať takto. Signál spätného hlásenia zase. Aktívne. Jop.
Jo, a ešte čo nám tu ukazuje, že môžeme obrysové svetlá, aha, jízdne obrysové svetlá. Ešte by sa tu dalo pohrať s tým isto. Potrebujeme, aby bolo to krátke pipnutie, nie že dút, ale krátke, a to by malo byť 187. 187 a potom by bolo treba sa ešte pohrať, možno sa dá aj so svetielkami pohrať. 187, toto tu. 1, 2, 2, 187. Spätné hlásenie. Tak, krátky. Tak to máme na krátky a normálny. To by mohlo byť asi to dlhé, ale my nechceme dlhé. No a skúsme to, čo to bude robiť teda. No, nejde nám to pískanie, alebo teda to, tá zvuková signalizácia, ale skúsme to pozrieť tu, lebo niekedy to býva tuto otvor, zatvor. Akustické potvrdenie. Aktivuj. A možno, že to teraz pôjde. To máme vyskúšať. Že čo to teraz spraví? Aha, už to jede. No, ale dosť to trúbi teda. Oproti to, a to je ešte krátke, tak neviem potom ako trúbi to druhé. Neviem, či by susedia boli radi, keby vám to takto pred domom o 6. pravidelne pipkalo. Ale každopádne vidíte, ide to nakodovať. My si ukazujeme aj hlavne to, že čo všetko sa nám dá, alebo na čo sme prišli, čo sa dá kodovať, čo sme sa naučili. A ukazujeme si to. Ja tiež samozrejme niektoré veci vám ukážem, že to mám aktívne a nakoniec si to buď zapnem, alebo to, čo mám zapnuté, si to vypnem, alebo naopak, čo sa mi proste časom ukáže, že je to kravina. Ale takto do videa si to proste môžeme ukázať, no nie? A ešte vám chcem niečo ukázať. Fungovalo to zatiaľ len na Superbe. Na oktávke mi to nefungovalo, ale ak chcete a máte faceliftovú oktávku, trojku, tak to môžete vyskúšať. Ide o to, že tlačítko štart dokáže tak ako keby pulzovať, ale mne to na mojej oktávke proste nefunguje a ukážem vám aspoň, že kde sa to robí a môžete to vyskúšať. Na Superbe to funguje, ale na oktávke mi to zatiaľ nešlo. A na Passate B8 som to zatiaľ neskúšal na Baratovej, lebo som nemal možnosť. 5F, oprávnený štartu. Ak mi to zoberie, zobralo. Dobre, lebo niekedy sa mi stalo, že mi dáva, že je podporované vozidlo. Potrebujeme dať bezpečnostný kód a to je 201 zase 20103. Dúfam, že som to dobre napísal. To zistíme. Jop. Dáme prispôsobenie. A 826 a malo by to byť toto koncept, tento zad. Zad mám, že aktivováno a pôvodne je deaktivováno a ešte 8.2 začína pršať. 7 a tento zad zase. Mám to aktivováno, ale mne to nejde. A normálne, keď potom vojdete, tak toto štart tlačítko by vám malo pulzovať, stvievať sa tak. Na Superbe to ide, na tejto oktávke to proste nejde, bohužiaľ. Kto chcete, to vyskúšajte a dajte mi do komentára, či vám to išlo. Viem, že na Superbe to ide a aj na niektorých B8 som videl, že to funguje. Takže to by som rád chcel vyskúšať na Bratovej B8, či to pôjde. Alebo na otcovom Arteone, ale zatiaľ som nemal možnosť. No a tu sme na mojom testovacom fleku. Autičko zohriaté a start-stop systém by sa mal teraz za normálnych okolností aktivovať. A vidíte, neaktivoval sa. Aj keď spravím toto. Deaktivovaný. Zapnem. Aktivovaný, ale sa motor nevypne. No a to je teda asi všetko takto z oktávky zatiaľ. Tešte sa na ďalšie videá s oktávkou. Zase som sa trošku rozbehol na oktávke. Vyskúšame si ďalší Temu tuning. Z Temu budú tie sféry. Tak som zvedavý, či to bude fungovať, či to bude pasovať. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Like, odber poteší, oktávka zatiaľ samozrejme teší. Čau.